Čaute ľudia, tu je Miro. Dneska tu budeme natáčať medailónik pre Beat the Best Battle a ja vám chcem ukázať moju rannú rutinu, jak sa pripravujem na battling. Moje meno je Miro Olšovský a je mi 47 rokov a tancujem už krásnych, premýšľam, od 92. Takže 32 rokov, to je dlho. Jak som sa dostal k tancovaniu? Je to už 32 rokov a v tej dobe vlastne nebolo už ešte ani internet poriadne, teda ja som nemal určite ako málo ľudí, takže videoklipy a na jednej party vlastne som videl tancovať takých chalanov, čo sa mi páčilo, takže som sa začal učiť sám. A potom nejak postupne z rôznych klipov, Jackson, Vanilla Ice, Cool as Ice, som sa začal učiť vlastne kroky, takže takto. A jak dlho, jak často trénujem? Snažím sa každý deň, ako samozrejme, že to niekedy nejde, lebo sú rôzne akcie alebo práca a tak ďalej. Ale aspoň tú polhodinku denne sa snažím ako tancovať a sám so sebou ako trénovať. A učím vlastne študentov, učím v podstate každý deň. Takže každý deň a je to veľmi ťažké ako nájsť si čas ako pre seba. Ale vždycky to ide, ako keď sa chce, tak ten čas sa nájde. Mňa tanec, alebo respektíve aj to učenie baví, pretože v podstate mi to dáva ako celkovo radosť. Je to proste radosť z pohybu, radosť z hudby, radosť zo stretávania tých ľudí okolo, vlastne na tých akciách, alebo aj na tréningoch akoby s ľuďmi. A tak to je akoby pre mňa, v podstate je to, dá sa povedať, životný štýl. Tanec je životný štýl. A bez toho, ako človek keď začne a cíti tú radosť toho naozaj, tak si myslím, že sa nemôže z toho vzdať, alebo proste prestať to robiť. Takže ako baví ma na tom proste tá radosť toho, celkovo. A ako sa zmenila tá scéna, hodne sa to zmenilo, pretože úplne na začiatku neboli ani informácie, nechodili ani lektori ako zo zahraničia a tak ďalej, takže bolo to hodne ťažšie. Tie akcie boli trošička iným štýlom ako pojaté a teraz vlastne ako v podstate jak je všetko rýchlejšie, internety, tí ľudia sa pohybujú po tom svete alebo tak je to, dá sa povedať aj kvalitou samozrejme, že je to úplne niekde inde. Ale ako, neviem, jak by som to, dá sa povedať, že tá láska k tomu, ako tancuje, tam stále rovnaká. Super je Barry. Barry je veľmi šikovný chlapec. No, ja neviem, čo mám povedať ďalej, ale na ňo. Ako stratégia na neho, myslím si, že ako dať do toho čo najviac ako energie. Hlavne tá príprava teraz. Moja stratégia je
sa pripraviť na ňo čo najlepšie. Jak hovorí Mike Tyson. Alebo prečo chodí Mike Tyson v noci o 4:00. Tak ja chodím ráno o 6:00, o 5:00. To je moja stratégia. Lebo viem, že Barry v tej chvíli spinká. Keďže Barry prehral asi 3-krát po sebe, myslím, s Tibojom, tak si myslím, že má tam nejaký ten, bude mať ten tlak, alebo bude chcieť určite ma poraziť, bude chcieť vyhrať, konečne nejaká tá výhra. Takže som si istý, že tam bude taký nejaký akoby ten tlak, čož som ja si myslím, že akoby v tejto chvíli ako troška vo výhode. Ale posledné battle, čo sme mali s Barrym, tak tam bola ako moja prehra, takže zase z tejto strany si myslím, že si bude akoby veriť v tom, že by ma mohol poraziť, ale jak som vravel už, makám na tom, aby proste tá porážka tam nebola, aby tam bola výhra. A čo by to pre mňa znamenalo? Znamenalo by to len to, že sa viem možno posunúť ďalej troška, ako pre mňa. Ale nič viac by to neznamenalo. S kým by som sa chcel potkať príšte? Určite s Tibojom. A možno, že aj s Angel Popom. To sú takí moji superi, s ktorými som sa už párkrát aj stretol a rád si s nimi zatancujem. Tak dúfam, že sa mi to splní. Vlastne tie kolá, čo boli predtým, tak bol som v podstate v porote. Hodnotil som Barryho aj Tiboja. Takže tak nejak ako sa z toho vlastne akoby vyvrbilo, že by sme si dali battle s Barrym. A celkovo páči sa mi vlastne ten systém Be the Best, tým, že je to vlastne tou formou toho vyzvania a tak ďalej, keďže ja som taký človek, že mám rád výzvy, tak v tomto smere sa mi to páči veľmi, ten systém. Takže Barry, buď pripravený, makaj, nelež, vstávaj skoro ráno a makaj na seba, lebo prídem pripravený. A odkaz pre fanúškov. Keď mám nejakých teda fanúškov, tak vlastne sľubujem, že tam budem pripravený ako čo najlepšie. Budem pripravený tak, jak som nebol pripravený asi na žiadny battle. Vidíme sa 8.2. Storm Club. Teším sa na vás všetkých. Budem tam a ready.